Nazdar. Radšej budem smutný v Dubaji ako šťastný v Poprade. No. Pripomína mi to proste trhovisko v Istanbule. Tam dozadu sa pôjdu nájsť niekde. Okay, can you pay cash or Pasha? Can I pay later because... Oh, yeah. Teraz ideme do Indie na tie Monster špecialitky, na tie omeletky. Poznáte to? Takže zdravím vás pri ďalšom videu. Pozdravujem z Michalovec. Strandujem v Dubaji a som tu preto, ako som už avizoval, kvôli tým majstrovstvám sveta v kickboxe, na ktorej mal Aďo nastúpiť. Je tu nejaký účinný, asi pôjdem ďalej. Dopoviem vám to inokedy. Toto je jeden z tých zase drahších hotelov rovno vedľa toho najslavnejšieho, vedľa tej plachetnice. Ukážeme si to aj z boku za chvíľu. Takže tu máme ten hotel z boku a hneď za ním je ten slávny Burj Al Arab. Asi 7 000 eur na noc cca v sezóne. A tu vedľa je pláž. OK, no tak trošku z tichšieho prostredia sa hlásim a idem vám povedať, o čo sa jedná. Hej. Takže prvá smutná správa je vlastne iba jedna. Smutná, že Aďo tu nie je, bohužiaľ. Na tie majstrovstvá sveta nepríde, pretože sa zranil 2 týždne pred nimi. Preťažil si ruku z pretrénovania. Proste keď nie super zraniť, tak sa zranil sám. Takže bohužiaľ takto zakončil smolný rok. Mrzí ma to, série ma to určite aj jeho, ešte viac, jak mňa. Lenže ja už som mal všetko kúpené, takže a nedalo sa to zostornovať. Väčšina z toho, čo som mal objednané, zaplatené, takže som tu proste prišiel a mám teraz dovolenku vďaka Aďovi, ďakujem bratu. Som tu sám úplne, takže natočím vlog taký skôr cestovateľský, keďže v Dubaji som už asi 6-7 krát, tak to tu celkom poznám. A ukážeme si Dubaj z rôznych strán. Mám nejaké 3 lokácie, 3 hotely buknuté. Samozrejme nie tieto 2, to som ešte nedošiel, ale možno raz. Takže ukážeme si z rôznych strán, ukážeme si, čo sa oplatí vidieť a budem tu celý týždeň, takže bude to asi na 2 videá, kde si v jednom aj povieme výhody a nevýhody Dubaja, keďže už ich viem určiť za ten čas, čo som už tu strávil, takže takéto Octavie tu jazdia na dennom poradku, takže ukážeme si aj to pekné, aj to škaredé. A teraz idem na pláž. Už som tu vlastne od včera, ale nechcel sa mi točiť, bol som z cesty trošku zničený. Samozrejme cesta dlhá, ako vždy. No nič, bude to tu zaujímavé. Zatiaľ končím a hlasím sa z pláže. To je Public Beach, vlastne to pobrežie. Keby idem ďalej, narazím na Kite Beach a GBR Beach, potom rôzne zakutia a tak. A za mnou, tak tam sú vlastne privátne beach cluby. Zaplatíte si, ja neviem, 100 eur denne, cca to stojí, máte to živátku, môžete tam byť v tej privátnej pláži. Je za nás zbytočnosť, keďže to isto z druhej strany. Málo ľudí, 29 stupňov tu dnes. Dnes Public Beach, potom ďalej sa prejdem, jak sa pôjdem nájsť. Aj tam dozadu sa pôjdem nájsť niekde a ukážeme si zvyšok, čo tam máme. Máme tam nejaké padolové ihriska a tak. Odchádzam z pláže po 4 hodinách. Idem na hotel, sa dať dokopy a mám sa stretnúť s kamošom, čo tu žije už 4 roky cca. Pôjdeme niekde sa nájsť ešte a možno niečo kúpiť, popozerať. Takže za chvíľočku sa hlásim zas. Tak dámy a páni, takto vyzerá moja izba v tom prvom hoteli na Džumeriách pri pláži. Taká klasika.
pohode, celkom. Čo poviete? Akurát mám tréning v takomto malom fitku hotelovom. Pozrime sa na to. Nie je tu dokopy nič. Jednotličko len do 25. Takže bohužiaľ dal som si len ramena, pullover a tlaky na šikmej. V ďalšom hoteli to bude lepšie snať. Takže ja už sa hlásim tu s kamošom Z mesta snov. Nazdar Cipo, už ma berie do Dubai Mallu, akurát sa tu vlastne motáme okolo Burj Khalifa, tam ju máte a ideme do parkingu a potom podáme hlásenie ďalej. Potom ideme na pivo. Je to tak? Šariš do šatku. Takže keď sme sa bavili o nevýhodách, tak jedno sme práve zažili. Kokot po 4 hodinách na piči, aj na ťave by som tu bol skorej. Išli sme o hodinu 10 do Dubai Mallu. Koľko? 17 km? 17 km, no. Ty vole, tak to je... To Si v Košicech by sme už boli skôr. Keď ti treba šťať, tam môžeš tak do piče. Som vulgárny, lebo mám nervy. Poďme. Ideme jet. No, tak my už sme dnu. A aký je plán, Cipo? Hokejová prestávka tu. Akurát HK Poprad Košice. S fanklubom my sme... Ja síce pivo nepijem, to všetci o mne dobre viete, ale tu Ciprian áno. Takže ja si dám niečo iného, ideme na to. Takže my už sme na večeri. Cipa si dal samozrejme do sladka dneska. Ja do slana, takosky, klasika. Palenku. Sme v takom podniku, kde je asi 20 reštaurácií naraz. A môžete si vybrať vlastne, na čo máte chuť. Čína, Ázia, Mexiko. Takže takto to tu je vysvietené. Sledujte. Ideme do kam? Na trhy. Na trhy. Do Krakova. Do Mondie. To je vlastne ten istý typek, čo majú v Tatrach Mondie, hej? My sme na ceste do Mondie a je to tu trošku obkúkol samozrejme, takže zatiaľ to využijeme na čas taký, že sa opýtam Cipu z jeho pohľadu, čo si myslí, aké sú výhody žitia v Dubaji. Dáme si kvíz rýchly. No, Čo ja viem. tak prvá, Je tu stále horúco. Je tu Áno. stále leto. áno, to je jedna z výhod, to berem. Neplatím tu dane. Áno, to je veľmi dobrá výhoda. Ďalšia To my vec, nemáme na Slovensku. veľmi dôležitá pre mňa je mindset ľudí, ktorý je tu taký, že ľudia ti doprajú nejako v Európe, respektíve na som Slovensku. nevedel. Tu si kúpiš Lambo, všetci sa tešia s tebou a na Slovensku je vlastný kamarát preklaje za to. Áno, sedí. A možnosti, kamo, čokoľvek chceš robiť, akýkoľvek biznis alebo obchod, tak podľa mňa sa ti to podarí. No áno, To to máš aj podporu keď je, štátu, keď je tu 5 miliónov ľudí, tak áno. no, to sú asi také hlavné. Aha. No, dobre si to zhrnul. Ale tie oficiálne vám potom poviem ja. K tomu sa dostaneme neskôr. Akurát sme v obchode, majú tu nejaké maslo. Duchy maslo, čo to má byť za maslo? To si dáš to maslo a sa ti duchy potom objavujú. Podľa obyvateľov strašidelného domu omietkový démon kýve na stene aj ušami, preto tam už nemôžu viac bývať. A toto je z ťavieho hrbu. Aha. A toto je z kozieho vršku. Ty vole, tak to musí byť riadne pecky. Keď mám nemeckých hostí nejakých, tak sa ich spýtam, že skade ste.
Centrum sa stane, že Berlín, echte Berlína. Echte Berlína, Je. in 16 Dilla. A oni, že vieš po nemecky, ale že trochu, že počúvam nemecký rap. A oni, že a máš nejaké obľúbené slovo? Vtedy idem do piči, Messenstecheraj. Sa začnú ujebať. Naposledy mi čavo taký mladý hovorí, no Messenstecheraj teraz sa veľmi často deje. Takže je 11 hodín, my končíme už dnešný deň a aj tým pádom aj dnešný vlog. Na jojke. Na jojke. Som si bol nakúpiť a tu v okolí sa nachádzajú samé takéto brutálne vily. Fakt celá ulica takýchto vil. Že to vyzerá ako prezidentský palác. Takže ja som si bol nakúpiť, tu mám nejaké veci. Čo sa týka cien, úplne podobne ako u nás, rovnako draho. A celkovo už lacno je možno akurát tak v Ázii a v Južnej Amerike podľa mňa len. Je to ďalšie veľa za mnou, proste masaker, štvrťňaka. Dnešný deň, zatiaľ vlastne do obedu som bol iba na raňajkách a na bazéne na hoteli. A až teraz vlastne sa mám stretnúť s Cipom a ideme zase niekam sa nájsť a potom do toho Global Village. Takže potom sa hlásim odtiaľto. Mám pocit, že ten vlog bude mať 5 hodín, keď to dostriháme. A nemyslel som si, že to niekedy poviem, ale nezabudnite dať like a odber, lebo fakt je to dôležité, aby sa to posúvalo hore, aby to malo zmysel celé. A vlastne už od prvého videa je tu už asi o 100 subscribers viac, takže to som rád, ale ešte by sa tak zo pár tisíc hodilo. Takže let's go. Nazdar. Tu nám chcem ukázať, ako žijú ľudia, takíto filipínsky pracovníci, pakistánsky, čo tu robia, tú ťažkú prácu. Aj takýto bytik. To je izba rozdelená na 2 poschodia, tam ani není sa ich pohnúť snať. A sú tam len matrace. A stojí to 1700 dirhamov, čo je cca nejakých 400 niečo eur. Brutálne. Pozri, aký bytik. Ty vole, tam aj skriňa sa zmestila, hej? A to už hej. Konečne nám prišla tá carbonara. Dúfam, že to dobre navaril. Takže Cipo, divákov zaujíma, že čím sa živíš tu v Dubaji? Živím sa DPHčkami. Tak to snad nie. Robím barmana. A.k.a. Barbara. MC Erika Barbara. A kde? Maya Bay, prosím pekne. Maya Bay. Pochádza z Monáka, a.k.a. Monte Carlo. A Aj váš šéf je z Monáka, majiteľ? hej, tam najvyššie vedenie je tam mať Otav. A celkom dobre, lebo hostí máme zaujímavých. No, kto taký tam u vás bol? 10. najbohatší človek na svete, hovorím, čo bol u nás, Ambani. Jaký účet spravil u vás? Takých 30-40 tisíc eur minimálne. Na svadbe sme mu robili v Indii, tam bola Rihanna, Bill Gates a podobne. A okrem toho športovci kadejakí, Manny Pacquiao, tenisti, Formula 1 a tak. Nie je to tam marné, sú tam nejaké celebrity. Aj futbalistov si mi poslal sem tam nejakých. Sú tam aj futbalisti, no len to, ja som kopačky nikdy nemal na sebe, takže nevieš. k tomu ti nepoviem moc. No a je pravda, čo sa týka tých platov a tej segregácie tu ľudí podľa národnosti, je to pravda? Že napríklad, že keď má tvoj kolega rovnaký job jak ty, dajme tomu, čo asi nemá aj tak, ale kým bol na tej úrovni čo ty, nejaký napríklad Ind, tak čo, zarábali menej? Tak má nižšie. Sú na tom nižšie platové, jak sme my, Európania. To mám vlastný zažitok s tým, keď som začínal napríklad vo Five, tak ja som mal nastupný plat 2 a kolega mal 1,5. Bol z Indie. Ale je to aj podľa krajín, že dajme tomu Francúz by mal ešte viac jak ty? No my Európania máme viac, samozrejme. Ale že je to rozdelené ešte? Na Európu, krajiny konkrétne? Konkrétne nie, toto nie, ale niektoré krajiny zo západnej Európy majú jednoduchší kariérny rast, by som povedal, ako my z východnej Európy. OK. To si všímam. Zaujímavé, toto veľa ľudí nevie podľa mňa. A ty za 2000-3000 dirhamov a
Hindovia, hej? Štvrte z toho pošlú domov rodine a potom A žijú tu zo 100 eur. pod schodami jak Harry Potter a čarujú s miskou ríže na mesiac. Nie je to žiadna slava. Hej. Ale zase vieš, keď si vybuduješ svoju kariéru, tak jak ja, že po tých 4-5 rokoch, tak už máš taký obstojný život, že máš auto, máš vlastný byt a Jasné, funguješ si. žiješ si lepšie ako v Poprade, by som povedal. Radšej budem smutný v Dubaji ako šťastný v Poprade. No. To by som povedal. No, my sa už blížime do Disneylandu. To čistý Disneyland. Dobrý. Ideme kúpiť lístky, aby sme mohli ísť, no, logika. Koľko stojí jeden lístok? 30 AED. 30 dirhamov, čiže nejakých 5,50. Pozdravujem našu učiteľku zemepisu, ktorá nám tvrdila, že sa nikdy nikde nedostaneme. A Dneska sme v Global Village. Takže my už sme dnu v Global Village a ide o to, že vlastne sú tu také domy, za chvíľu vám ich ukážem. Akurát okolo nich kráčam. A nad každým domom je nápis, odkiaľ sú, aká krajina, napríklad tu vidím Kuwait, tu bol Bahrajn, Egypt a tak. A sú tam asi charakteristické veci pre nich. Takže niečo zaujímavé si nájdeme a ukážeme. Takže teraz sme vošli, dámy a páni, do Egyptu. A vyzerá to tu jak trhovisko nejaké. Pozrite sa, takéto krásne šaty tu majú. Ešte si to rozšírime trošku. Jebe to jak v Indii, keby som bol. Mami? No pripomína mi to proste trhovisko v Istanbule. Say hello. Salah. Salah. Teraz sme v Egypte, trošku natočíme, čo tu majú. Cibo, počuje, toto je artefakty, to sú originálne? Tomu ver. Sú to duchy všelijaké. Hej. Čo ti dáva, normálne. Takéto pamiatky, toto myslí. Ďalšia. Čaj nalieva typek. Tu máme KSA, Saudská Arábia, typujem. Udialíme si tu. Učím sa ľudia stále s tým robiť, takže nebudú to asi najlepšie zábery. Ospravedlňujem sa vopred. Jaký sú? Kráčame tu po tých, boli sme pozrieť zatiaľ egyptský dom a mali tam ako nejaké suveníry, samozrejme také veci, nejaké oblečenia ich. Také ako, nechcel som všetko natáčať, lebo tam bolo rušno. Ako aj tu, je tu chaos dosť, parkovali sme asi 20 minút sme parkovali. Neviem, 10 000 aut na parkovisku, proste brutál. Palestínsky dom je tam vzadu. Ideme pozrieť? Free Palestine. Tu je Irán predo mnou. No čakal som tu aj nejakú Európu, zatiaľ som nevidel. Ty vole. Preto je tu tak, toľko sa tu cítim, jak v Indii sa tu cítim, v tom pocite. Nie? Európania nikde. Ale však nie sme v Európe, tak sa nemôžeme čudovať. Takže ideme pozrieť ďalej, čo toto je Irán. Pozrite, čajočka, jak nakúpila. Voľné auto. Tá by mala asi. Tu je vlastne zabavný park vzadu. Ale také veci ja nemusím. Takže tam nejdem. Ťa tak nezapozovala. Tu je China, keby ste chceli vedieť. Ideme pozrieť do Čínska. Takže sme v Číne a samozrejme je to vlastne jak originál Číňak na Slovensku. Hej.
Taký krajší Číňak. Proste, jak sme zvyknutí. Z detských čias. Teda aspoň my, z chudobných rodín. Okay, can you pay cash or pasha? Can I pay later because... Oh, yeah. Sorry. Okay. Business first. Takže tu máte recept na maču akurát. Sme... Where are you from? Thailand. Thailand. Yes. Okay. Takže Tajka nám tu robí maču. Takto sa to originál robí, aby ste vedeli, pretože v Poprade to tak nerobia, Cibo. Ne? Ne, čo si, tam to robia instantne nejak. Lebo to je trávnik pojebaný, ne? To musíš vyvíjať. Vyjadruj sa slušne. Keď to ide samozrejme. To nevychovali doma. Wow. Takže čerstvé mango tam išlo. Yes, so much. So was that fresh mango? Which Yes. milk? Which milk is in there? Sorry. Which milk did you put in? Fresh milk. Fresh milk. Yes. But we have another meal also. Yeah, thank you, very nice. Okay. Čo to piješ? Mača z Tajska. Správny PSK. Nedostal som žiadne peniaze od žiadneho politika. Nikdy? Nikdy. Akože od takto, že ja by som... Ja Čo sa zakoptávaš? Čo sa zakoptávaš? Leo, kam ideme teraz? Teraz ideme do Indie, na tie Monster špecialitky, na tie omeletky. Poznáte to? Kam ideme, Leo? Ideme do Indie, takže daj si rúško. Bude to možno cítiť. Chcete mi veriť, ale teraz, čo som bol svedkom, normálne Cipo sa dohovoril s Indom po indicky. Čo si zapýtal? Že kde predávajú briany a Čavo vraví, že tuto vpravo niekde. Tuto vpravo, ale ideme rovno. Ešte sa pýtal, že ako sa máme, Áno. ale to je taký jazyk, ako u nás majú Romáci, takže Takže vlastne domáci tvoj jazyk, hej? Rómsky. takže my, čo sme hoši z ulice, tak máme ten jazyk. Ja neviem po cigánsky. Esko, čar, panč. A jak sa povie? Čo ešte vieš po indicky? Povedz niečo. Čo si mu povedal? Kya le bhai, kaisa hai? Kya le bhai, kaisa hai? Čo- Kaisa je? Čo to znamená? Že čau brate, že ako sa máš, odkiaľ si? Aha. OK, takže indické okienko, bohužiaľ tu Monster omeletu tam nerobili. Čo nie, že bohužiaľ, Aby to s nejakým pahýľom, s nejakou krivou nohou tam nechal. hej, ale nič také sa nestalo, našťastie, takže ideme ďalej. A to... Takže hľadáme, ako sa to volá? Briany. Briany. A to je nejaká, robí sa to rukami? Či nie, robí sa to nohami, ale je sa to rukami. No. Aby ti vlastne tie chute prešli od svojich rúk až... K nohám. Je to taká kultúra vlastne, ale oni to dokážu... Oni vlastne miešajú tú rýžu nohami, hej? Hej, väčšinou. To No, také špinavé. indická Ja som si to skupina dal raz paráda. a odišiel mi slepač. Takže... To si bol na operácii, ale fakt, úplne vážne, No, nie? ale fakt to bolo po brianách. Som si dal fakt vtedy briany prvýkrát v živote a... A išiel si na operáciu. som išiel rovno do nemocnice, lebo... Takže neodporúčame toto jedlo. Aha, teraz sme Nie je to vošli. pre Európanov, určite. Toľko India a zatiaľ ideme pozrieť niečo iné. Tak toto je detský sen. Toto nie je detský sen. Viestovisko, japonský dom, tam by sme mohli ísť do Japonska. Takže ideme do Japonska. Pozrieť sa, čo tu majú. Ty vole, je tu dosť husto. Ideme do Južnej Ameriky. Kurva, ale som to tu potočil celé zle. Tam je Messi niekde hore, som videl. Pozrime si ho. Ideme. Priblížime, s Maradonom je tam. No.
Hľadáme nejakú Európu. Amerika bola nič moc. A tu máme... To je Rusko. Pozrieme Rusko. Všetky bežné fontány. Je to tak, že typek čúra. A tu čúra na typka. Vidíte? Videli ste takto to už niekedy. Že ideme do Ruska. Hej, pozor. Môže zasláňajú mi. Zahrajú rýb, hej, ale tiež nás to nezaujíma. No čo je tu v strede, Cipo? Čo je toto? Vidíte to info? Aký máš z toho pocit zatiaľ, Cipo, z tohto, čo sa tu deje? Je to fantázia, je to čistá fantázia. Čistá fantázia. Je akože veľmi málo Európanov je tu, že sme tu asi jediní. No ale to je, teraz je to veľmi malo. Lebo normálne v Dubaji je strašne veľa Európanov, alebo minimálne Rusov a Ukrajincov, ale tu vôbec nie. Sam Aziat, pomočka Arab. Tu sme chceli ísť? Hej, do Afriky. Okay. Tak sme v Afrike teraz, tam som ešte, no bol som síce v Afrike, ale v takej echt Afrike nie. Ty môj kokos. Kart. Kunafa. Co to žereš? Kunafa. Taká turecký dezert. Dobre to je? Dobre, ale v Istanbule som mal lepšie. Nie je to také... Je to studené poprvé, čo je zlé. Malo by to byť teple? Ako PSKry? Prídem z Akadémie Laciho Strajka. Kde idú chlapci? No fakt, keby mám 6 rokov, tak je to parádny program tu ísť večer, ale nevedel som, čo ma tu čaká. Cipa ma tu zobral, že pecka. Ty tu chodíš sa vyžívať, hej, cez víkendy? No každý víkend som tu. Nemám čo robiť, tak chodím na ono. Ste mali predstavu, aké to je veľké. Takže tu sa to celé krúti. A je to fakt obrovské, určite sme neprešli všetko. Ale sme na konci, takže nejakou cestou sa vrátime. Týmto tu naša misia končí. Ľudia, keď chcete byť mobilní v Dubaji, tak si požičajte od 5 Star Current nejaké autičko. Čo tam majú všetko na výber, Cipo? Laboráky, Mercedes, tam je nejaký všetko. No čo sa dá. Takže 5 Star. Cez Instagram či cez čo ich kontaktovať? Instagram najviac. Výborne, tak ho tu prihodíme.